Posledný krát pred prázdninami vás zdravím z našej novej strechy a pozývam do sveta niekoľkých zaujímavých osobností. Má Miro Šmajda konečne novú známosť, s kým nahral v Dubline prvý single, na čom fičia naši moderátori Mária Čírová, Lenka Šošová a Roman Juraško. Čo sa deje s finalistami Superstar, Denisom Lachom, Tomasom Puskajlerom a Dominikou Starou, na čo sa dala nahovoriť Zlatica Puškárová a za čo utratil Václav Mika obrovskú sumu, ako si zariadil gitarista z Desmodu nízkoenergetický dom a čo má nové partička. Finalista Superstar Miro Šmajda si do Let's Dance odskočil, mysliac si, že sa tam dlho neohreje. Jeho prioritou je prirodzene hudba a koncertovanie s novou kapelou. Využili sme nové, atraktívne priestory v dome, na ktorého streche nakrúcame našu reláciu. Hore pribudol bar, dolu reštaurácia a dokonca aj koncertné pódium. Tam si Miro s kapelou zadžemoval a zahrali nám aj nový prvý single Last Forever. Pieseň nahrávali v Dubline s producentom Billym Farrellom, ktorý spolupracoval s hviezdami ako The Course, Westlife alebo Bonnie Tyler. Ale teraz nám už predstav členov kapely. Takže začal by som asi správa, pretože tá najdlhšia história nášho spoločného účinkovania sa vzťahuje práve na Mira Bytomského, ktorý je super gitarista. Začali sme spolupracovať už počas Superstar, keď sme začali pripravovať to, čo funguje teraz. To znamená, že vy ste mali predtým svoju kapelu? Tak... Či iba vy dvaja ste boli parťáci? Miro mal svoju kapelu a nejako sme začali spolu paktovať a aha, tak to s ním ty? No. A každý si myslel, že zaštumfoval. To už bolo potom. A ukáž? Čo to máš toto? To je čierny alebo taký tmavo-hnedý? A prečo máš ten čierny? To je tak. Dobre? Proste. A toto je dobre, tá rukavička? Áno? Servus. Za nahrávku tohoto singla v Dubline zacvakalo nielen vydavateľstvo, ale aj Miro slušnú sumu peňazí. S výsledkom je ale veľmi spokojný. Bubeníka si kde našiel? V telke. tak. To bol jeden taký pekný večer, keď išiel asi druhý alebo tretí eurovízne kolo a videl som Jara Žiga mladšieho účinkovať v jednej kapele a pozrel som na to a hovorím si, no tak tohoto cvoka musí mať v kapele, pretože... Takže potom si prišiel a využil si toto, že to asi... Presne tak, no a hneď na to... Čo ťa na ňom zaujalo? Jeho prejav, jeho vzhľad, to číro a hlavne ten nepríčetný výraz tváre pri hraní. Tvrdé to je. No. Ja mám na to vek ešte, aby to bolo tvrdé. A kedy na to nie je vek? Keď budem starší, tak možno už to nebude až tak dobre stáť. Tento medzinárodný člen sa volá Tamáš Belica, pochádza z Maďarska. Ja som basgitarista. Jaro študuje v Dubline hudobnú produkciu a s Tamášom tam hráva. Miro navrhol, nech sa príde ukázať na Slovensko. On mi zareagoval, že jasné, prečo nie, poďme v tom, došli sme, zahrali sme si spolu, chalanom sa to ľúbilo, vlastne v takáto rytmika, tak slovo dalo slovo a nejak sme tu. Are you satisfied with this group? Si spokojný s touto kapelou? Absolútne, pretože on je dobrý spevák, oni sú dobrí gitaristi a toto je najlepší bubeník. The best p***či drummer. P***či bubeník. Tu mám náhodne náš výborný gitarista Rovanko Birkuš, ktorý sa k nám dostal nejakým takým spôsobom, že ozval sa ako posledný člen konkurzu a vyhral. Nahrávka Last Forever vznikla, keď vyčíňala sopka a Miro nevedel, či sa bude môcť vrátiť do krajiny. Keď prišiel, začali povodne. Je autorom hudby aj textu. O čom je? Text je o skutočnej udalosti z môjho života, o
o láske, troška o trápení a o strašnej túžbe niekomu pomôcť. To mávaš často také túžby? Mám Myslieva, že na iných ľudí, ktorí sú v núdzi? dosť. Si empatik? Som strašne. Hovorí pravdu, chlapci? Keby nehovoril, zasiahnite. Ono sa to nepatrí takto do televízie klamať. Aj včera naše vystúpenie venovalo ľuďom, ktorí momentálne trpia záplavami. Až jednou na rohu. Miro má na vystúpeniach rozmanitý repertoár. Na noblesnejších akciách spieva aj Gota. A čo na to tam máš? To mi má najradšej Gota. Ty poznáš Gota? Of course, I have a photo with him. Samozrejme, ja mám s ním fotku. Se la ví, čím to končí dál a to mě nebaví, hrajte ještě. Zaujal vás Miro Superstar? Zaujal ma vlastne, nie. Mne sa páčil, keď mám úprimne povedať viacej ako Martin Chodúr, ale... Ale ty by sa k tomu Martinovi veľmi nehodil. To si povedzme na To by som rovinu. si musel spraviť ofinku. A šlo by ti to? A ja myslím, že hej, ja som celkom fashionný. Fakt? Ty si sledoval Superstar? Ani moc nie. Nezaujímajú ťa mladí nádejní Iba mamina mi speváci? stále rozprávala, že aký je ten Šmajdo dobrý. Áno, je doňho? Koľko má rokov tvoja mama? Mamina, 44. Tak že sa jej páči, hej? Určite, hej. Pozdrav mamičku. To ti nikdy nepovedal? To som nevedel, teta Birkušová momentálne máš si strašne potešila. Posielam vám veľký pozdrav. Miro Šmajda predčasne odstúpil zo show Let's Dance, za čo sa stal terčom neutíchajúcej kritiky. Stojí si však za tým, že odstúpil len preto, aby mohli pokračovať v súťaži jeho tanečné súperky, pretože bol presvedčený, že tancujú oveľa lepšie ako on. Rozhodne sa cíti viac doma na pódiu s rockovou kapelou, než na tanečnom parkete. Frajerku už máš? Nemám. Ako je to možné? Ale taký hamblivý chlapec. Ja som strašne hamblivý chlapec. Neklame on, možno, že ich má niekoľko, nie? A že hovorí stále, že nie. Aby ťa stále chceli tie fanúšičky, nie? Nie, nemám vážne, lebo keď bola tá Let's Dance, tak my sme nemali pomaly čas nejako sa skonsolidovať, aby sme aj skúšali aj... Aby S tou som Katkou stihol to tak nejak viacero viacej vecí. nezahorelo medzi vami? Ako to tak trošku aj Zahorelo vyzeralo? to medzi nami, ale skôr tak... Ona povedala, že ty si také kamarátsky, babátko. No, presne tak. My sme tak To ti bráček a lichotí ako sestrička. chlapovi? Hej? Dosť, no. Tak je to milé, keď ti to povieš, že no, vieš. No a Takže si vravím, otvorený na Bali láske, nemám- hej? Som strašne otvorený láske, no. Zatiaľ som nemal čas, ale teraz už prichádza také obdobie, že sa venujem iba muzike takto a potom Tak na tu leto mám by to vyčlenený chcelo, ale takýto niečo, ne? priestor na lásku. Aha, takže uvidíme. takáto hudba a takáto láska? A nie, tak hudba je takto, Aha. A tá láska? ide a láska je takto. Po malom súkromnom koncerte pre nás prijal Miro s chlapcami malé občerstvenie v podobe niekoľkých mimoriadne chutných špecialít thajskej kuchyne. Pochvaľovali si morskú rybu v banánovom liste, jemne prepečenú kačku na červenom kari, sklené rezance či zeleninové jedlá, ktoré preferuje najmä vegetarián Miro. Vyhýba sa dokonca aj chlebu, zemiakom či ryži. Z miešaných drinkov im najviac chutil lemon free. Všetkých divákov relácie Na streche a samozrejme celej televízie Markíza zdraví Miro Šmajda, celá kapela a prajeme všetkým to najkrajšie leto, aké kedy zažili. Oddychnite si.